Už je to tu. Golfové flighty sa schádzajú na rozcvička. Ihrisko. To na tento green dole? Nie, lebo im zavadzame. Na druhom mieste skončili Murakovci s krásnym výsledkom 868,2. Na treťom mieste som skončil ja s mojou manželkou, skoro prezident, 916,8. Nakoľko poslednú skorkartu prezident nedokázal odovzdať do uzávierky, tak mu zostala 0. Tak zahral 814. Kráľ pobytu je prezident. A najlepší golfista musí byť prezident. Teraz sa to stalo. Takové to víťazství, to je niečo víc než Holima. Kde je kamera? Si zahral Holima na tej Janke. Neskutočný obdiv. Ja som nás. To tam dáva každý. Ohoj! Madame!